na China Grade. Prezidencii slovenských umelcov v Kalifornii. No, takže piškôrky. Ako sa povie rasta po anglicky? Na vreci, nemám rastu. Ja mám doma určite, idem, zbehnem. Slovenská dokonca, vidíš to. Škoda, že je mletá, ale nevadí. Neba takí nacionalisti, sa teleportovalo z tej veci. Wow. Ešte do tretej dávky. Málo. Tak ono to začalo minulý rok, keď sme išli do Británie. Vlaďa zavolala, že poď na kávu. Robili sme tento projekt Pravidelná linka. A Vladi sa to nejak zapáčilo a povedala, že má veľmi pekný dom v Kalifornii, v Boulder Creek, do ktorého sme sa votreli. Doslovne. A spolu s manželom z Mutu a dcerou Iairou nás tu všetkých prichylili. No a... Bolo nám to dlho, keď sme sa votreli. Taká 10-minútový rozhovor. 10-minútová kavička, áno. Takže sme mali šťastie, že sme zavákali. Ty si tu vlastne odkomunikovala úplne všetko so všetkými, z Tenery, z Art Council. Hej, prakticky sme s Jarik chodili a nahrávali Spaces, posielali Julovi Zuzane, že či je to vhodný priestor, čo si o tom myslia. To je možno nová galéria. Haló? No a potom by sme vybrali výtvarníkov a v podstate umelcov, ktorí by sa mohli prísť. Sme si povedali, že to bude také multižánr. No a do toho prišla ešte tá ponuka na ten Fringe, že aby sme spravili ten performance na Fringe a vtedy prišiel Dorani Ferro-Chirali ako hudobník, ktorý sa venuje DIY a robí aj vlastné veci hudobné, a Zuzka Žabková, ktorých sme dali dokopy a v podstate z toho vzniklo predstavenie To Be Followed, ktoré je teraz na Fringe 5 predstavení. No, za malbu Erik Šile, Veronika Šramatiová, Lucia Tálová, za grafický dizajn Matej Lacko, ktorý s nami úspešne pracuje od začiatku, a ešte sme to chceli trošku updatenúť aj niečím takým iným, tak preto je tu Lenka Sršňová za odevný dizajn, lebo práve také multižánrové, že nech to nie je len také jednoliaté. Si myslím, že Julo a Zuzana dali dokopy veľmi dobrú skupinu ľudí, a ktorá zaujíme Santa Cruz Audience, a každý je prakticky tak troška zvedavý na Slovákov, ktorí tu napadli Santa Cruz Mountains. To je taký iný projekt, lebo to sa priamo tvorí proste v mieste, a i keď toho miesta je tu veľa, ale každý si našiel taký kútok. Tá linka je iná a táto má asi tak najviac k rezidencii, najbližšie z nich všetkých. A aj keď vlastne zase na druhej strane je tam toho kopec iného, lebo však robili sa aj workshopy pre deti, robí sa Fringe Festival. Čo je to Fringe? Refrigerator, Fringe. Hej, Center Stage, ona je Fringe tam, Festival je čo? Dobre, teda čo sa týka toho, že by sme nám posúvali ten klavír, je taká jedna halus, že na slúchadkách nepočujeme tie zvukové vlny také, aké budeme ich počuť tam. A budeme musieť mať kompik pri sebe. Takže alternatíva je dať to na nejaký malý stolík, že to nebude na kúpe, ale bude to na stolíku, pretože aj tak tam bude pokochod káblov všade. Koncept toho predstavenia je hotový, ale je tu príležitosť využiť iné veci a nejak to upraviť na ten priestor, tak to sa rieši.
No ja si myslím, že najväčší challenge pre Zuzku bol ako spojiť to, čo robila doteraz so zvukom. Takže sa stala hudobným nástrojom a predtým Zuzka nebola muzikantka, alebo ako to povedať, tak ja si myslím, že teraz to veľmi dobre dala, že okrem toho, že pracuje s telom, tak vytvára aj hudbu, tak myslím si, že pre Zuzku toto bol najväčší challenge a dala to vynikajúco. To bol najväčší challenge to celé zostrojiť. Lebo som nikdy nič také nerobil. Teraz sa idem prezliecť. Idem sa prezliecť do svojho špeciálneho kostýmu, ktorý sa skladá z tohto overalíku, ktorý vlastne navrhla a ušila dizajnerka Lenka Sršňová. A z takýchto špeciálnych popruhov, ktoré takisto navrhla Lenka Sršňová, ale zároveň vlastne je na tom celý systém káblov, ktoré skonštruoval Fero Kiraj. A toto celé mám vlastne na sebe. A niekedy je to fakt také, že niekedy si ideme každý sám za seba, niekedy sa snažíme naviazať dialog, no a toto boli práve tie miesta, že možno niekomu toto videl už niekoľkokrát, tak vlastne potom chcem vidieť ešte viac, že ako ďaleko vieme zájsť. Čo mi to tak skúmame. Interested to find out what the Slovakians were about, and I met Suzy and Garo, and they really blew my mind with their technologies and their ideas as far as mixing classical and new age MIDI. You know, it's where the music's headed. V rámci tejto akcie vznikla spolupráca medzi Zuzkou a Ferom ako choreografkou, tanečničkou a skladateľom hudobným a hudobníkom. A vlastne nejak som sa tam ocitla vlastne medzi nimi aj ja, čiže potrebovali tohto performance vytvoriť kostým a ani to vlastne nebol začiatku kostýmu, skoro malo ísť o nejaký systém, ako uchytiť tie snímače a dôtiky a špagátiky, čo viedli a vlastne tie rozvodné skrinky na Zuzku. A aby to nepadalo, aby v tom vlastne sa mohla hýbať, aby mohla tancovať, tak vlastne sme nejak sa dohodli, že im to teda vytvorím a som pre Zuzku vytvorila 3 kostýmy, 3 farby vlastne, ako keby môže ich variovať podľa nálady, jeden bol v tmavom, jeden v bielom a jeden v telovom. A je to iba černý overall, na ktorom ako keby je vytvorená taká vestička, nejaká konštrukcia z popruhov, v ktorých je vlastne zabudovaný ten drôtik, cez ktorý vlastne prechádza ten drôt a to sú vlastne tie snímače. Asi by som kľudne bola za pokračovať ďalej v nejakých kostýmikoch na tanečné predstavenia alebo nejaké performanci, že je to zaujímavé, toto spojenie. Je to super poloha. Super. Asi veľmi zaujímavým prvok bol Deň nezávislosti, kde sme vlastne išli pozrieť sa tu na pookolí, že vlastne ako to ľudia oslavujú a ten deň to mali ľudia na svoje všetko americké, od ponožiek až po šiltovčičky a to bolo veľmi vtipné sledovať vlastne ten dizajn, ako by tá vlajka, ktorá sa objavovala na rôznych kusoch odevu. Naozaj tá variácia toho vzoru ako dizajnu bola od vymyslu sveta naozaj, že nečakala som taký bohatý, že také bohaté využitie vlastne akoby toho národného symbolu. Nikoho z tohto týmu nepoznala predtým, čiže ma to tak tešilo, že vlastne sa organizátori rozhodli vybrať do týmu aj vlastne ako keby modný dizajn, odevný dizajn, pretože väčšinou nás na Slovensku neberú ako nejaké umenie alebo dizajn, že skôr to berú tak, že toto je biznis, títo si robia akože také svoje
A práve to je také príjemné, že to tak není naozaj, že tí odední dizajnéri ako keby majú čo do umenia povedať. No a tak zvažujem, že možno, že by som vytvorila nejakú spoluprácu, či už so Zuzkou Žabkou ako choreografkou, pretože do kolekcie novej by sa mi zišla nejaká zaujímavá choreografia. A takisto s Ferchom ako hudobníkom. A myslím si, že aj s maliermi už tu plánujem nejaké také side projektíky, takže určite áno. Super, fakt super a je to pre mňa hlavne taká úplne iná skúsenosť, ja som vlastne nikdy nebola v Amerike, takže trošku je taký American dream. Určite toto prostredie je výborné, ja som zažila, nehovorím, že podobnú rezidenciu, ale rezidenciu v Luxembursku v 2004. Bolo to výborné, pretože tam vznikli rôzne spolupráce, dodnes spolu komunikujeme a to bolo možno tiež takým hlavným aj lákadlom, že spoznať tých ľudí, o ktorých viem na Slovensku, že fungujú, že sú činní, ale nemala som ešte tú príležitosť ich vidieť, spoznať bližšie. Takže toto určite myslím, že tá konštelácia vášho výberu je výborná. Určite vnímam veľké rozdiely medzi tou Európou a medzi Amerikou, hlavne v komunikácii s tými domácimi Kalifornčanmi a vôbec s tým celým prostredím, že som prekvapená z mnohých vecí, ale pozitívne. A nemám nejakú negatívnu skúsenosť počas týchto 2 týždňov, že z toho takého public spaceu alebo viac menej, keď sme boli u Sarah našej kurátorky, respektíve galeristky, tak to bolo veľmi výborné. Bolo to naozaj príjemné, pozitívne, takže absolútne žiadna negatívna skúsenosť a keď som si prečítala mail, že ma pozývate, možno aj bez toho, že my sme predtým sa až tak nepoznali, alebo respektíve nepoznali sme sa, tak som bola úplne hotová z tejto informácie a z toho, že sem teda pôjdem. Takže wow. A kam mám pozerať? No, medzi nohy si môžeš. Čo teraz robím? Dávam dokopy plagátik. Hej, je to u Sama a Mika, vlastne dizajner 50-ročný z Filadelfie a vlastne po prezentácii sme sa stretli a tak sme si padli do oka. Prezentáciou prišiel za mňou a oslovila ho moja práca a potom tak sme sa rozprávali, ukázal mi štúdio, jeho starý stroj, tlačiarenský a vlastne pred pár dňami sme sa dohodli, že by som skúsil nejaké veci spraviť. Na jeho starom tlačiarskom stroji, áno? Áno. Pís, ktorý sa volá Out of Chaos a je to vlastne ponúka na contributions, na príspevky grafické. Dlho nemaloval a v poslednej dobe sa venujem viac menej prevažne grafickému dizajnu. A chcel som trošku ako keby sa vrátiť k tým pôvodným veciam, ktoré som robil, tak vlastne ako keby kombinujem kvázi ten grafický dizajn s voľnou tvorbou. Čiže vlastne ako robím obrázky, robím ich vlastne indickým tušom a do toho ešte vlastne používam tieto písmenka. A vlastne tam pracujem s textom, väčšinou to vlastne názov tých vecí, ale názov tých vecí je vlastne súčasťou tých obrázkov, že nie je to len nejaký popisok, ale je to súčasť toho. A ja som si našla taký trošku kútik v ústraní, pretože mi to viacej vyhovuje a ja sa dokážem viacej sústrediť na prácu a ja sa poznám, ak by mi niekto chodil poza chrbát alebo niečo, tak by som vôbec nič nespravila. Takže som si tu našla taký oddelený kútik, kde mám aj väčší kľud a počúvam, ako tu padajú listy a šumí les a je mi tu veľmi dobré.
Aj srnky som tu videla kúsok ďalej, takže je to tu taká romantika v divočine. Takže moje industriálne krajiny momentálne vznikajú v strede otvoreného lesa, paradoxne. Nie, tak vždycky som ovplyvnená aj tým, aký si nájdem k tomu nejaký ten prostriedok, čiže čipky a záclony a rôzne hačkované dečky. A teraz som sa v poslednom období veľmi namotala na taký bodkovaný tyl, ktorý som si zohnala. Takže všade robím cez to takú hmlu. A zatiaľ si skicujem na týchto akvareloch, tak uvidím, ako to dopadne, ale myslím si, že už ostanem asi iba pri týchto papierových veciach. A mám vlastne 3 rôzne formáty, od takého, toto je asi, neviem, 30x40, potom stredný formát, to je taká väčšia A4 a potom mám takéto tie 18x24. San Francisky prístav industriálny som si bola nafotiť a to sa mi zatiaľ najviac páčilo, ale na Oakland by som sa chcela ísť ešte pozrieť. Najväčší formát sú vlastne vždycky tie prístavy a žeriavy, ktoré sa mi strašne páčia a fascinujú ma nejakou to svojou chladnou estetikou. A potom na tie stredné formátiky, to si skôr iba tak bez predloh, iba tak niečo dávam. A tie najmenšie, to si zase robím stále z toho môjho cyklu čiernych kvapiek, kde sa sama ako keby cyklím a stále dookola opakujem ten istý symbol a už ich mám vyše možno 200 narobených a nech som hoci kde, tak stále si v tom pokračujem. Takže to si robím na tie najmenšie formáty, tie sú také veľmi intimné a viac zdobné ako tam ten symbol roztekajúcich sa kvapiek, kde steká očná maskara a očné linky a pokračujem v tom aj v Kalifornii. Myslím, že aj z tých fotiek, čo som si narobila aj tu a ešte čo si narobím v tých ďalších prístavoch, tak je to naozaj tak inšpiratívna krajina, že myslím si, že ešte ďalší rok budem z toho čerpať námety do obrazov. Inak tie morky, ty kokos ráno. No nechápem, jak môžu tie chmórky, že tu bola včera samička s 2 samcami, že jak je to možné v tej prírode, že... Kvalita toho mesta, ale stalo sa to tak, že vlastne ma viac očarila tá príroda a to okolie, a hlavne to okolie, v ktorom ľudia žijú. Sa mi veľmi páči na Kalifornii práve taký ten dojem takého pohodlia a čistota, taká tá ekologickosť, to riedenie a všetci žijú tak zdravo a tak. A žijú v tej prírode tak vlastne celkom izolované a to je asi vec, ktorá ma zaujala ani nie z titulu nejakého práve možno tej vizuality, ale skôr z toho, že to spĺňa také predstavy takého amerického sna, že si človek žije niekde v Kalifornii, pri oceáne, v horách, v prostredí, ktoré aj nám vlastne Slovákom celkom príbuzné, síce to nie sú sekové lesy, ale trošku toho charakteru pripomína. Jak tak pozerám na tie veci, skôr do takého toho panorámy tých lesov sekvojových. A čo ma aj celkom teší, že tak ako dnes, aj včera, ak som sa zobudil, že máme morky, proste divé morky pod oknom a tak. Takže toto prostredie vplýva na mňa oveľa viac. Zaujímavé z toho, že tu všetci majú taký že je tu veľa priestoru, nie je tu nič, nie je tu takéto zahustené, urbánne. Je tu veľký priestor, strašne také prevzdušnené, presvetlené a páči sa mi vlastne spojenie toho oceánu s týmito sekvovými stromami. Strašne sa mi páči aj tá architektúra. Zenový kľud, ja si neviem predstaviť, lebo však tu okrem vtákov, však tu prebehne jedno auto za deň. A takže mne tu vôbec neprekážajú tí ľudia, čo je čudesné. Jak som to už hovoril, ja som sa tak trošku bál, ja som bol zvyknutý na to, aj pracujem zvyčajne sám. A v živote sa mi nejak ako nepotvrdilo, že by zdieľať niekým pracovný priestor, že je dobrá cesta. Kvôli tomu, že niektoré veci ako keby experimentujem a som z toho potom plachejší, pretože ako keby, keď niekto za tebou je, tak očakávam, že to vidí a vidí ten proces aj tej chyby a to mám tak nejak od detstva zakorenené, že to proste by nemalo byť.
A čudesné, ale to je vaša práca vás dvoch je, že ste vlastne urobili takú konšteláciu ľudí a autorov, ktorí sa tu zišli, že si navzájom neprekážajú a navyše si myslím, že si tu akože tak pomaličky pomáhajú navzájom a prepája tu tie kolajnice medzi ľuďmi, ktoré by asi za normálnych okolností nevznikli. Takže a je tu vlastne aj tento dom a vlastne aj tento priestor umožňuje každému si nájsť nejaké útočisko kdekoľvek. Takže mne sa tu robilo fajn. V tomto strome pracujem na takých frotážach, ktoré vlastne mapujú taký môj pobyt v tejto vyhorenej sekvoji. A sú to vlastne tieto roky, ja som sa hrala trošku aj s instaláciou samotného toho stromu. A vlastne vznikli tak, že som uhlíkom vlastne prekresľovala štruktúru toho zuholnačeného kmeňa, ktorý ostal z toho stromu. Ma zaujímalo práve to, ako sa tento taký živý organizmus toho stromu, ktorý nejakým spôsobom ako keby mapuje čas, vlastne v tomto miestne tým, že tá sekvoja vyhorí znútra, tak vlastne ten čas tu ako keby tak zastane a vlastne vznikne ako keby taká nová architektúra. Čiže toto mi prišlo ako taký zaujímavý moment a za toho času bola aj cez tú frotáž, aj cez ten materiál vlastne som sa chcela tak iba ako keby reagovať na to vrstvenie, ktoré funguje v strome cez tie letokruhy, tak ja som vlastne tou kresbou chcela zachytiť takú svoju vrstvu, ten čas, ktorý som tu strávila. Chcela ako keby reagovať na celý tento objekt, že nejaká diera proste v tom čiernej mase. A vlastne to mi vzniklo aj tou kresbou, že vo vnútri je nejaká tá čierna, ktorú som ja vrstvila a to, čo máš z tej druhej strany, je vlastne ako keby otlačenie toho miesta tu, tej steny. Vlastne ja som celý čas chcela pripraviť nejaké performance tuto, aj som nad tým tak akože rôzne uvažovala, ale potom mi prišlo, že vlastne táto taká ako polomeditatívna prácička v podstate celkom tak mapuje to, čo sa tu odohralo pre mňa. Čiže to je taký ako keby to gesto toho, že ako som si tu ja nažívala. Chris Sack is home. Oh, sorry. Come over and sit. What are you doing here? Hey, Bruce, sorry. I would have stayed, but Zach's home. They're professional, they know how to organize things, they've had experience and you can see that experience play out. And the dynamics of people and what they can achieve and how you complete a show, how do you actually frame it and put it into a gallery space that makes sense and have a completion of the story. You saw it in House and organized it and we saw the complete pieces. And I was very excited about the Santa Cruz community, by the way. The Art Council supported us, and the radio station supported us, and the Kirby supported us with this article, and people turned out here. We are new to Santa Cruz, so for us it's really reassuring to see all the Santa Cruz people support the art this way. It's a funky town, and